Kedysi dávno žil jeden muž so svojou ženou. Túžili po dieťati a ich domček stál vedľa záhrady čarodejnice, známej svojou čarovnou mocou. V záhrade rástlo množstvo nádherných rastlín, ale najviac ženu priťahovala jedna zvláštna zelenina – Rapunzel. Každý deň sa na ňu dívala z okna a túžba ochutnať ju silnela, až ju celú pohltila. Jedného dňa žena povedala svojmu mužovi: Ak z tej záhrady nedostanem trochu Rapunzlu, zomriem od túžby. Muž, hoci sa bál čarodejnice, v noci preliezol plot a natrhal žene hrst. Tá ho zjedla s veľkou chuťou, no na druhý deň chcela viac a viac. Keď sa muž vybral znovu, aby jej priniesol ďalší, prichytila ho čarodejnica. Ako sa opovažuješ kradnúť z mojej záhrady? Zasičala. Muž sa ospravedlňoval a prosil o milosť. Čarodejnica nakoniec povedala: Dám ti Rapunzel, koľko chceš, ale tvoje dieťa, ktoré sa narodí, bude patriť mne. Vystrašený muž súhlasil, pretože nemal inú možnosť. Keď sa dievčatko narodilo, čarodejnica ho odniesla a pomenovala Rapunzel. Rapunzel rástla a stala sa nádherným dievčaťom so zlatými vlasmi dlhými ako riečny prúd. Keď mala 12 rokov, zavrela ju čarodejnica do veže uprostred lesa. Tá veža nemala dvere ani schody, len malé okienko vysoko hore. Kedykoľvek chcela čarodejnica vojsť, postavila sa pod okno a volala: Rapunzel, Rapunzel, spusti svoje vlasy. Rapunzel spustila svoje dlhé vrkoče z okna a čarodejnica po nich vyšplhala hore. Jedného dňa išiel okolo princ. Zapol mu do uší spev dievčaťa, tak krásny, že sa zastavil a počúval. Spievala každý deň, aby si skrátila samotu. Princ hľadal cestu do veže, ale nenašiel ju. Skryl sa teda neďaleko a uvidel čarodejnicu, ako volá na Rapunzel, a všimol si, ako spúšťa svoje vlasy. Keď čarodejnica odišla, princ sa odvážil pristúpiť a zavolal rovnako: Rapunzel, Rapunzel, spusti svoje vlasy. Dievča poslúchlo a princ vyšplhal hore. Najprv boli prekvapenia, no čoskoro sa začali rozprávať a zamilovali sa. Princ navštevoval Rapunzel potajomky každú noc a plánovali spoločný útek. Princ jej chcel priniesť hodvábne šnúrky, aby z nich Rapunzel uplietla rebrík. Jedného dňa sa však Rapunzel neopatrne zmienila čarodejnici o princovi. Čarodejnica jej v hneve ostrihala krásne vlasy, odviezla ju na pustatinu a nechala tam samu. Vlasy pripevnila k oknu veže, aby princa oklamala. Keď princ prišiel a zavolal na Rapunzel, čarodejnica spustila ostrihané vrkoče. Princ vyšplhal hore a namiesto svojej milovanej našiel len rozzúrenú čarodejnicu. V hrôze skočil z veže dole. Pád síce prežil, ale dopadol do trnia, ktoré mu poranilo oči, a oslepol. Blúdil po krajine mnoho rokov, až jedného dňa začul známy hlas. Bol to spev Rapunzel, ktorá žila v pustatine. Keď sa stretli, objali sa a Rapunzel plakala od radosti. Jej slzy spadli princovi do očí a zázračne mu vrátili zrak. Princ ju odviedol do svojho kráľovstva, kde žili šťastne až do smrti. A zazvonil zvonec a rozprávky je koniec.